Dnes vás vítam u developera Shoba. Je to jeden z najprestížnejších developerov v Dubaji. V Dubaji existuje luxus a potom je tu Shoba Realty. Developer, ktorý prináša lukratívne lokality naprieč Dubajom v cenových reláciách porovnateľných s novostavbami v Bratislave. Jedinečnosť Shoba spočíva v ponuke nehnuteľností na čiastočne chránenom ostrove Senior Island, kde sa exkluzívne bývanie prepája s prírodnou rezerváciou. Shoba verí, že skutočná hodnota vzniká v detailoch. Preto si všetko vyrába sama, od dverí cez mramor až po vlastné drevo. Aj vďaka tomu dosahuje kvalita ich projektov úroveň, ktorú bežný development len zriedka ponúka. Precíznosť spracovania, nadčasová architektúra a dôraz na pokoj, rovnováhu a dlhodobú istotu robia zo Shoba viac než len investíciu. Pre viac informácií ma kontaktujte na mojich sociálnych sieťach alebo dubaj.sk.